No ahoj Michal, to čo, jak sa máš? Čo som počul? Vraj, že tam ťa skoro zrazilo auto, to pravda? No to skoro ma zrazilo už, presne. Ty vole, to čo sa zastalo? Tam boli chlapci. A čo sa stalo? A ten chce si slepý, čo by ťa zrazilo auto, ty vole. A to je normálne, more. Si sa mal pozrieť na pravú, na ľavú stranu, to nemôžeš prejsť. Práve. Nie. Hovor, to čo ešte bližšie, jak? Počúvaj, Peter, zajtra treba niečo potom pracovať, treba toľko zajtra, treba niečo pracovať. To neviem, hej. Počkaj. Hej, tam je. No to čo? Hej. Takže nič sa vážneho nestalo ti? Hej, nič také. No jak už čo? Už máš všetko? To skoro auto. No to čo, ideš do toho ústavu, či deje? Nejdeš do ústavu? Do Bratislavy. Do Bratislavy zase ideš? No číkam, bo tam idem. Aha. Si istý, že tam toho roku chceš byť? No jak som bol na vlakove, tani, dobre som to robil. Aha. Nočníkam nám treba zaplatiť chlapcovú bytovňu, aby ti dva na izbu nočníkam. Tak. Tebe čo robia, ma to nezajíma, to už je váš problém. Ale isto sa tej Bratislavy nebojíš? Pôjdem, ale ešte na zuby treba, ak mi máte, no presne také, presne. Ale to sú drahé zuby teraz v dnešnej dobe, vieš o tom? Presne, no ma dušu. Poisťovňa ti preplatí, ne? Poisťovňa ti preplatí. No máš kartičku. Možno by ti poisťovňa preplatila niečo. Ale dobre, poďte napríklad, že viete, zuberové to môže byť také. Áno. Ak vy máte, presne také. Áno, aj. To sa môže byť istý. Tak ja ti to prajem, no. A za to čo budete mať zajtra? Tak uvidím ešte, keď ťa stretnem. Za to už piatok. Piatok, no. Zajtra piatok, to kedy je podpora? Ešte už až o 3 týždne, alebo 4, však je koniec mesiaca. Až 3 týždne. Takže toľko, Michal, no. Nič nemáš nové. A kde bývaš teraz? Tu pri školke. No, už máš zase zmenené bývanie, hej? Tak, nemám aj tak, bývať tak pri školke. Takže tam už pri tej bytovke, tam zase už. Ako? Tam ťa už vyhodili? Nie, robia tam ešte školu. Robia už, aha. Ja mám tam vzadu spáňu. Jaj, že tam si zrobil, no tak to je dobre, to som rád, že aspoň niečo, že máš je zas. Takže si, hej, niekde pod strechou, hej? Hej. No, to je dobre. A čo budem, tanicu sa, súke chleba budem jesť. No. A niečo bude, tak vieš, že ti donesiem, no. Dobre, ty si hlavne dávaj pozor na cestu, no. Nech te nezrazí zase nejaké auto. A pozeraj, sprava doľava, nerovno. Ja som to minule videl, jak si išiel. Auto sa rútilo a ty rovno do stredu cesty. Nie, som bol zabitý. No tak, ale tak musíš dávať pozor, tak si zodpovedný za seba, tak. Na teba zuby treba. Ja viem, no však. Presne také. No vidíš, tedy keby si ukladal viac, už by si mal. Koľko treba tam ešte náš poriešiť? Jaj, dosť. Ešte také 2-3 zelené papieriky, neviem koľko stojí teraz zuby, to ťažko povedať. No zuby to mám ešte. To len zubný technik, jak všetko zubar by ti povedal, vieš. Neviem, Michal, to ti nepoviem v dnešnej dobe, to je tak. Ale možno, že sa ich dočkaš. Hlavne šetri. Vieš šetriť? Hej, viem ešte. No a kde ich odložíš? Sem na sem malé a tam na veľké len dokáže na zuby. Máš nejakú skryšu na peniaze? Čo? Máš nejakú skryšu na peniaze? Nejakú skryšu na peniaze máš? Nemám, aj trezor. A odkiaľ aj trezor. No to ti nepoviem, to je ťažko povedať, takže takto. Oj chlapce, čo bude? No dobre, no nejak vydržíš už, no. No dobre Michal, to už trubí, už budem musieť ísť, to je môj odvoz. Takže sa maj zatiaľ, keď sa zajtra uvidím alebo čo, tak vieš, že keď niečo bude, tak ti dám. Dobre, drž sa, hej. Takže zase tá Bratislava ti istí, hej. Dal by som. Á, viem. Hlavne sa drž ty. Na zuby dá čo lutujem. Ja že budem počuť, že si tak v nemocnici, že ťa auto zrazilo, no. Nie, no, dobre. Dobre Michal, tak sa drž hlavne. Čau. A zajtra čo budeš potom ráno mať? Ráno ešte? Neviem, ráno ešte zase nejaké vybavovačky a potom až budem doma, až po okolo obeda, takže takto. No dobre Michal, som rád, že ešte si v poriadku všetko, že sa nič také vážne zase nestalo. No dávaj pozor na seba, dobre? No, pozor. Dobre Michal, tak sa drž hlavne. Nech všetko dobre dopadne. Hlavne si v poriadku. Dobre, ak zajtra, keď budem mať čas, keď dačo bude, tak sa ti ozvem. Nájdem ťa. Bokme nemáš na kazete? Nie, to nemám, Michal. Nie, to je staré, už Michal, už sú MP3, vieš. Polievka bude zajtra, polievka. Ráno, keď ťa bude, budeš tu niekde v meste. Mal by som byť, dobre. Alebo v testu. Dobre, takže toľko, Michal. Maj sa pekne. Hej, tam ťa nájdem. Ja viem, kde si, áno, už. Áno, tam, keď nájdem, niečo ti donesiem, dobre. Tak sa drž a dávaj pozor na cesty, nech ťa zase niečo nezrazí. Maj sa pekne a drž sa. Čau.